Tak, vítajte mampičisti po dlhšej dobe, opäť nové video. A tak ako som vám v lete sľúbil, že teda natočím odpovede na komentáre hejterov, tak je to tady, kamoši. Tak začneme asi TikTokom a prejdeme takto pomaly všetky sociálne siete a vyberiem možno nejakých 10-15 komentárov, na ktoré odpoviem. No a hádam to bude pre vás zaujímavé, tak poďme teda na prvý komentár. Ja ale nechápem, ako niekto niečo také mohol aj povoliť, takýto názov. A ešte mladej generácii. Hamba. Ja by som na tento komentár asi odpísal, alebo teda odpovedal jednoduchým spôsobom. Ak by chápala význam slova mať v piči, veci, ktoré v živote nevieš ovplyvniť, tak rozhodne by mala šťastnejší život a určite by si ušetrila čas s písaním tohto komentára. Ono, viete, tá myšlienka tej našej značky Mampiči nebola postavená na tom, že máme mať úplne všetko v živote v piči. Ale na tom internete je kopec toxicity, kopec odborníkov v krčme rieši, ja neviem, biológiu, politiku a tak ďalej a úplne nezmyslia, znervozňujú sa, trápia sa kvôli veciam, ktoré v živote nemôžu ovplyvniť. A preto hovorím, že toto v živote treba mať piči a treba riešiť seba a svoj osobný progres. Takže to je to posolstvo, ktoré chceme odozdať tým mladým ľuďom a dopriať im ten krajší a šťastnejší život, lebo už aj ako tá pani zrejme nemá v piči a zrejme je z toho potom viac vytočená, nervózna, no a ja neviem, komu to pomohlo, že tam napísala takýto komentár. Možno, že jej to trošku uľahodilo na dušičke, ale tak to je tak asi celé. Takže maj piči veci, ktoré v živote ovplyvniť nevieš a rieš iba to, čo ovplyvniť vieš. To je myšlienka tej našej značky. Tu sa niekto pýta, úplne jednoduchá otázka, jazdíte do ČR, tak máme teraz v pláne proste aj šnúru urobiť po Českej republike, takže pokiaľ nás chcete stretnúť, treba sledovať naše sociálne siete, určite sa dozviete správny čas, kde najbližšie budeme, takže toto bola taká úplne pohodičke otázka. Tak prejdeme na Instagram. Na tom Instagrame nie sú až tak toxickí ľudia, akože tam by som povedal, že fakt je najmenej tých hejterských komentárov. Najhoršie je to na Facebooku, no ale ten si necháme úplne na záver. Takže ideme na to. Martin Kysel napísal pod súťažné naše video komentár, že WTF, kvôli takej ako je tričko za 20 centov, tak nie, ďakujem. A to není značka, ale iba degenerovaný človek si to kúpi. Chlapec to trošku akože gramaticky nejak nezvládol v tom komentári, tak sa ospravedlňujem, ja som to prečítal tak, ako to bolo reálne napísané. Poprvé, neviem, skade si prišiel na tú cenu, že je to tričko za 20 centov, pretože my, ako jedna z mála slovenských firiem, máme naozaj real výrobu v Košiciach a všetky tie veci reálne vyrábame tu na Slovensku, neprekupujeme to niekde z Číny a neposielame ďalej našim spotrebiteľom. Takže už len z toho pohľadu by som sa možno zamyslel nad tým, čo si povedal, že tričko za 20 centov, pretože ja si osobne myslím, že Slováci ako národ by sme mali oveľa viac držať spolu a viac sa podporovať. No len tu je ten problém, kamoši, že viete, u nás na Slovensku je závisť národným športom a vlastne závidíme si aj to, čo nemáme a to je na tom asi to najkrajšie. Takže kamoši, asi na takýto komentár ja by som skôr povedal, že buďme viac real, držme viac spolu a podporujme to, čo je slovenské, pretože kopec toho tu nás zamorili rôzne produkty z Číny, ktoré nemajú žiadnu certifikáciu, nejaké zdravotné rizika sú tam obrovské a tak ďalej. Ale ľudia s tým nemajú problém, prídu, objednávajú si to. Teraz je taký najnovší trend, že sa to rozbieha s tými fejkami a tí mladí ľudia to ešte idú obhajovať. Ja som minule nejaké také video videl a tam som si pozrel komentáre, tak nejaká čajka tam písala, že čo preboha ľuďom vadí na tých fejkoch? No tak ale teraz si zober, že ty si nejaký umelec, niekto, kto tvorí tie dizajny a proste niekto príde a nechutne to proste ofejkuje, ty dávaš do marketingu, do reklamy, do proma, do všetkých tých vecí, aby o tom vôbec ľudia vedeli, aby tá značka bola naozaj taká cool, tak to stojí nenormálne veľa peňazí a stojí to oveľa viac peňazí ako tá samotná výroba. No a prečo neskonám tie fejky? No pretože radšej budem nosiť čisté tričko, keď už na to nemám, ako by som sa mal píšiť niečím, čo je fake. No, je tu ďalší komentár, že tieto trapné doduté fake videá pre hlúpe deti. Pozrite, žijeme v roku 2025, kde je úplný pretlak rôznych reklám, všetkého. Človek niekedy venoval, dajme tomu reklame, nejakých možno aj pár sekúnd, dneska sú to volené už iba stotiny sekúnd a všetko je toho proste strašne veľa. No a teraz ja sa ťa spýtam, proste pokiaľ ten algoritmus je nejak nastavený
a my potrebujeme docieliť to, aby to video malo výtlak a dostalo sa medzi čo najväčší počet ľudí, tak možno, že ti to príde fejkové. Ale ja ti poviem jednu vec. Keď my chodíme natáčať tie videá, je možné, že keď ťa zastavím na ulici, tak to netočím hneď z fleku a spýtam sa ťa, že či do toho pôjdeš. Keď ty s tým súhlasíš, tak následne nikdy ti dopredu nepoviem úlohu, otázku ani nič konkrétne, pretože to by sme potom strátili ten moment prekvapenia. Ale niekedy je naozaj úplne ťažké natočiť video z prvej, takže väčšinou tomu človeku to povieme a následne ten úvod je samozrejme zahraný, že to zopakujeme, zastavíme toho človeka, oslovíme ho. No ale už samotnú úlohu on nevie a potom je tam ten moment prekvapenia na tom videu, takže ja si dovolím tvrdiť, že z istej časti to nahrané je, ale naozaj tie reakcie, tie emócie, tie odpovede, tie súťažné úlohy sú autentické a real. Takže za tým si stojím a to je celé. Co to píše Roman, že no to je značka pre takých chujov, čo tomu robia reklamu. No tak ako, je to tvoj názor, Roman, ja ti to neberiem, ale máme kopec dizajnov, kde nie je nápis mám piči, čiže snažíme sa to robiť aj trošku neutrálnejšie a ešte raz to zopakujem, že naozaj to vyrábame všetko poctivo na Slovensku. A ja som za ten názov akože miestami je rád, pretože je brutálne clickbaitový a vidíš, že aj nejaký Roman Topolský na základe toho názvu napísal komentár. Ale prejdeme už aj z Instagramu, pretože na Facebooku budú podľa mňa najväčšie skvosty, pretože tam je podľa mňa najväčšia toxická skupina ľudí. Na Facebooku máme ďalší komentár od Karin Jakubčákovej a tá nám napísala: typická osobnosť Slovákov. Asi nikomu doteraz nedošlo, že je to celé len nahraté pre zviditeľnenie ich značky. Ubohosť je vo vás, ľudia, že veríte každej somarine na internete. Nie, že by ste zobrali niečo aj s humorom, ale hneď nadávať, urážať a mať blbé komentáre. A nemala by som silné reči na dnešnú mládež, lebo toľko, čo by sa dalo porozprávať o každej generácie, si myslím, že ani jedna není o niečo lepšia. Nastavte si trošku váš rozum aj s humorom a neberte všetko vážne, veď predsa práve vy idete príkladom tejto dnešnej mládeži. Krásny komentár od Karinky, akože niečo vytknúť, úplne Karinka s tebou súhlasím a vďaka tomu, že si mi napísal tak krásny komentár, tak pokiaľ pozeráš toto video, tak kľudne nám napíš na náš Instagram a my ti za to pošleme úplne zdarma tričko, takže ďakujeme krásne, tento komentár veľmi potešil a takisto aj tých 62 lajkov od ľudí, ktorí to lajkli, takže za to som úplne rád, Karinka. Jaroslav píše: od mobilu už vyberala z vrecka pri slove ahoj. Takto som už vlastne vysvetlil v predchádzajúcom videu, že vlastne ten úvod mi vždycky, no nie že vždycky, boli tam aj reels videá, že to išlo hneď z prvej, ale vo väčšine prípadov najprv povieme, že chceme natočiť také video a potom do toho ideme, síce nikdy nehovoríme, aká bude úloha, aká bude otázka, aby tam bola zachovaná tá autentičnosť. No? Ďalej tu máme od Lucie Balalovej komentár. Ten chlap, čo robí s ňou rozhovor, je trápny. Aj keď je to možno sranda, chlap sa s ňou rozpráva ako dement. Chce od nej takúto sračku, smeje sa na tom ako debil a potom ako mladému dievčaťu šáhne tričko do rúk a máš piči. To čo je? Toto nie je vtipné ani ako náhraté, veď nie je trápne za nich. Ak niekomu toto príde vtipné, zábavné, tak sme naozaj peknej. A 3 bodky. Tak, Lucia, čo ti mám na to povedať? No tak áno, možno, že pre teba som trápnym, s tým ja asi nič neurobím, vieš, pre niekoho môže byť dokonca aj toxický a zase pre inú skupinu ľudí môže byť úplne super človek, takže to je tvoj názor, ktorý plne rešpektujem a samozrejme beriem. Čo sa týka toho, že si tam napísal, že som sa s ňou rozprával ako dement, tak s tým určite nesúhlasím, pretože bola to normálna debata, kde som sa spýtal babi, či do toho pôjde. Povedala, že áno, tak slušne sme to natočili. Stalo sa v tom videu to, čo sa stalo, to som ja už nedokázal ovplyvniť. No a čo viac k tomu, no, tak ja si myslím, že keďže to takéto video jedno, čo teraz pozerám, má okolo 15 000 lajkov, pomaly 800 000 pozretí, no tak asi sa to zrejme ľuďom páči a je to pre nich vtipné, no tak sorry, že pre teba nie, no. Ale mohla si mať piči a odpustiť si tento komentár, no. Tak aspoň minimálne by si ušetrila čas. Ale tak ja ti samozrejme ďakujem za ten komentár, pretože si pomohla môjmu algoritmu a posunula to video ďalej. Ďalšie video od Chinky Dings, tak už ten profil hovorí za všetko, je, že za jedno tričko zadarmo takéto chobotiny robiť. Že som čakala už len tretiu a ďalšiu, až kým jej nepovie, že vyzleď sa, vyhol si hlavu a ona to urobí.
robí. Ja chápem, že zabierajú lajky, jak na obrázky pre pingvinov, ale tak ľudia sebahodnota, kde je? Aspoň dobrú veľkosť si dostala, či čavo príde s jedným tričkom akurát práve pre teba? Ach, toto keď má pozerať moje dieťa v puberte, tak ja radšej vypnem Wi-Fi, alebo mu budem meniť hesla podľa toho, čo sa dozvie z kníh, keď neprečíta, nebude mať prístup na internet a keď dočíta, nebude chcieť mať prístup na internet. Činky, úplne cením tvoj výchovný narratív, ako chceš teda vychovať svoje deti. Úplne cením to, že ich chceš motivovať k tomu, aby čítali knihy, pretože čítať knihy je oveľa lepšie, ako si pozerať nejaké videá alebo tak, s tým plne súhlasím, pretože ti to rozširuje slovnú zásobu, predstavivosť a mnoho ďalších vecí, takže čítanie kníh je úplne super motivácia k tomu, aby dieťa mohlo ísť na internet. No ale čo sa týka toho prvého úvodu, že za jedno tričko zadarmo, ty si nebola študentka, nepotešilo by ťa 20-eurové tričko len tak dostať, proste za nejakú srandu a ešte vďaka tomu tí mladí ľudia majú z toho zážitok, že sa proste zviditeľnia, že proste majú tie čísla na tom internete, no a ako nevidím, že by tam nebola nejaká sebahodnota. Veď bola to vtipná otázka, či ju chalan, že teda podviedla priateľa, on tam povedal ďalšiu vec, no a však keď si to potom následne pozrel to video, tak ja tam pochopil, že to bola sranda, takže nevidím, že by tam nejaký problém, čo sa týka tej sebahodnoty, alebo že by to bolo nejak dehonestujúce z môjho pohľadu. Ale opäť 100 názorov, 100 ľudí, 100 chutí, takže tomuto ťažko niečo povedať. Takže, Činky, ďakujem za tvoj komentár a ďakujem za to, že si posunula moje video v algoritme. Tak, kamoši, ešte také moje posolstvo na záver. Viete, sme jedna veľmi malá krajina, Slovensko. 5 miliónov obyvateľov. A napriek tomu sme majstri v závidení a v neprajnosti. A viete, možno by sa každý mohol nad tým trošku viac zamyslieť, že keby sme možno že tak trošku viacej ako národ držali spolu, boli viac spolupatriční a menej si závideli, tak by to na tom Slovensku mohlo byť oveľa krajšie a lepšie. Veľa ľudí sa proste vyhovára na politiku, na to ostatné. A ja som o tom presvedčený, že áno, politika je dôvod, prečo na Slovensku vznikajú dve tábory, ktoré sa medzi sebou tvú. Ale ja by som toto, kamoši, mal úplne v píči. Pozeral sa na tú národnosť, na to, že sme došli až sem. A o tom to dneska je, kamoši. Majte v píči v živote veci, ktoré neviete ovplyvniť a riešte iba seba, svoj osobný progres. A to je to podstatné. A kašlite na tú závisť a neprajnosť. Nech sa darí. Čaute.